No. Pomaličky. Mirko, jemne. No. Mirko, cántale la canción otra vez. Aké pesničku? Mirko, suave. Mirko. Zaspievaj pesničku. Akú pesničku vieš? La de Katarina. Čierne. Oči má. Poznáš ju? To musí byť mamila. Takú frajerečku chcem. Čo má meno Katarina. Nedaleko od Trenčína. Býva krásna Katarina. Čierne oči má, to musí byť mamila. Takú frajerečku, čo meno Bien.